6, 7 je dnes už nudné, no aspoň sa nezabudne dátum, ktorý celý patrí len vám, Patrícia, Patrik. U Patrikov aj u Patí všeobecná pravda platí, že sú majstri veľkých trikov. U Patí aj u Patrikov, no ako u kúzelníkov, za tou slávou prevelikou sú len roky plné driny. Prehltnuté horké sliny, nefunguje postup iný, len 100 kg disciplíny. Opýtaj sa Paťov, Patí, či sa dá tá cesta skrátiť. Dá sa, len sa môžeš stratiť. A aj tak sa musíš vrátiť. Vpred sa dá ísť veľmi jemné, ale musíš každodenne po zrniečkách, po stebielkách. Budúcnosť sa čaká veľká. Na Patrika, Patríciu, pozrite sa, ako žijú, jak makajú neúnavné na tom, čo je pre nich hlavné. Nič nezloží na lopatky, ani Paťov, ani Paťky. V jeden den aj majú svátky. Volajte im, den je krátky.